Dobrý deň, dnes si prichystáme držkovú polievku. Držková polievka je klasika, stará známa polievka, ktoré aj staré babky prichystávali. Není to nič náročné, ale nie každý ju vie urobiť. Takže tu vám ukážem môj recept, alebo viac menej odchytený recept a ukážem vám ako na to. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať bravčovú masť, ktorá je ideálna pre prípravu tejto polievky. Potrebujeme cibulu, cesnak, ktorý som si postrúhal, pretlak, držky, ktoré sú predvarené, umyté, prepláchnuté, lebo ono keby sú není predpripravené, dlho by to trvalo a všade by bol smrad, ktorý však niekomu vadí, niekomu nie, ale takto predvarené bude aj kratšia príprava a budú chutnejšie. Koreniny budeme potrebovať rastcu, najlepšie mletu, majoránku, mleté čierne korenie, papriku, sladkú. Môžeme použiť trošku aj štiplavej papriky. A nezabudneme, prichystal som si vývar, hovädzí vývar, kde som dal hovädzie kosti, cibulu, cesnak, nové korenie, čierne korenie, bobkový list, sol. Tento základný vývar nám pomôže polievku variť aj jednoduchšie, aj chutnejšie. Takže, keď máme rozpálený hrnec, dáme si bravčovú masť doň. Pekne roztopíme. Keď bude bravčová masť horúca, nasypeme si do nej cibulku. Cibulky sa nemusíme dať, ani do guláša sa nebojíme, tak kľudne si ju môžeme pridať. Miešame ju, kým sa tak krásne nespení, už by mohla chytať aj hladkastú farbu, vtedy je ideálna do základov. Dávame pozor, aby nezhorela. Dajme tomu 2-3 minútky, takto ju pekne orestujeme, pomiešame. Potom do tej cibulky pridáme polku cesnaku, nie všetok, polku, pretože jedna polka, keď sa osmahne, dodá tomu inú chuť a nakoniec, keď budeme chcieť ešte viac cesnakovú chuť, pridáme ešte trošku cesnaku nakoniec. Pretlak si dáme hneď potom, ktorý tiež trošku osmahneme. Potom dáme papriku sladkú, môžeme dať teda aj štiplavú, to zalejeme tým vývarom predpripraveným a do neho dáme držky. Takže cibulka sa ešte smaží. Takže vďaka strihu ste sa nemuseli pozerať na mňa, ako miešam 5 minút cibulku. Takže takto, keď vidíte, že už je pomaličky taká zlatistá, pridáme tam tú jednu polovicu cesnaku. Takto. Pekne ho pomiešame. Teraz už keď je tam cesnak, nie je dlho, lebo o cesnaku je známe, že keď sa dlho restuje alebo je na silnom ohni, tak on zhorkne. Takže stačí, keď cítite, ako vám udrie do nosa, do očí. Vtedy dáme teda trošku aj štiplavej papriky, nie veľa. A sladkej papriky do základu. Super červená farba. Pekne jemne ju osmahneme. Takisto ani papriku dlho nesmažíme. Tiež má tendenciu zhorknúť. Takto môžeme pridať ten pretlak, ktorý si tiež takto restujeme. Vlastne restovaním pretlak stratí tú
nakyslastú chuť. Ostane jemne kyslá, jemne sladká. Presne tá chuť, ktorú potrebujeme. Vývar máme ochutený, ktorý sa tam varí, ale kľudne môžete dať trošku soli. Trošku tejto rastce mletej. Majoránku tam dávať nebudeme, majoránku dáme až pred koncom, pretože bielinky celkovo sa môžu dávať do jedál až nakoniec prípravy, aby tiež nepohorkli chute. Trošku korenia čierneho. Ako máme teraz tento základ pripravený, tak si budeme dolievať do základu ten vývar, ktorý máme prichystaný. Takto. Nech sa páči. Je tam aj tá kostička. Vidíte. Je to úplne iná vôňa, ako keby to zalejete vodou. Takže určite si dajte čas a prichystajte si tento vývar. On sa môže kľudne aj deň dopredu urobiť. Takto. A teraz vidíte, že vlastne základ držkovej polievky je hotový. Do tohto základu dáme tie predvarené umyté držky. No. A aj keď sú predvarené, aj keď sú skoro hotové, kľudne hodinku ich povárte. Mali by byť za 3/4 hodinu hotové, ale necháme ich váriť hodinu. Nech sú není gumové. Už teraz vyzerá fantasticky. A za hodinku uvidíme, ako sa polievočka dokončí. Takže a teraz, keď je po hodinke pekne polievka uvarená, držky sú mekučké, pozrite na tú glazúru, akú má. A ukážeme, ako dokončiť túto polievku. Takže niekto napríklad nemá rád zahustené polievky, celkom je hustá, ale niekto zase polievky má rád zahustené. Takže je tu vyše spôsobov, ako sa dá zahustiť. Dajme tomu zápraškou alebo zastruhať zemiačik. Niekto nemá rád napríklad, že zátrepku iba z múky, ale ak nepreženete zátrepku z múky, v tej polievke ju ani není cítiť a ukážem vám asi ako. Takže na toto množstvo polievky budeme potrebovať, dajme tomu, 2 lyžice hladkej múky, 2,5, takto. Budeme potrebovať studenú vodu, ktorú si dáme do tej múčky. Aby zátriebka neurobila to, že polievka ostane blečia, takže urobíme si malý trik a do zátriebky dáme červenú papriku. My tu máme taký prístrojček, s ktorým si zátriebku rozšľaháme, nemusíme ani mixovať, neostanú ani hrúdky. Je to skoro ako shaker na múku. Zátriebka je hotová a môžeme ich zahustiť. Takže zahustujeme. Keď ste si není istí, či tam budú hrudky, tak lejte si radšej tú zátriebku cez sitko a pekne pomaličky, nech sa nám nevytvoria haluštičky, zahusťujeme.
jemne. Vidíme, ako sa všetko vnútri spája. Polievočka hustne. No. Takže polievočka je viac menej hotová. Už len chýba dať ten majorán. A majorán dáme tým spôsobom, že si ho dáme na ruku. Aby pustil viac chutí, tak si majoránku pekne rozmelieme medzi prstami. Kto má majoránku rád, nemusí sa bať. Môže si dať trošku vyše. Majoránka je zdravá, aromatická. Tiež tam dodá tú neodlučiteľnú chuť. A viac menej polievka držková je hotová. Naložíte si na tanier a papáte s chlebíkom. Tak dobrú chuť. Dovidenia.